Slovenská politická realita sa ocitá v čoraz hlbšej kríze, ktorá už dávno prerastla hranice bežného politického súboja a zasahuje samotné základy štátnych inštitúcií. Vo svojom najnovšom a mimoriadne ostrom verejnom vystúpení na to upozornil rešpektovaný politický analytik a publicista Eduard Chmelár. Reagoval tak na obrovskú vlnu reakcií a otázok, ktoré zaplavili jeho profil po pravidelnej nedeľnej diskusnej relácii v televízii TA3. Mnohí diváci a sledovatelia mu totiž vyčítali, že sa v štúdiu až príliš nekriticky zastával súčasného prezidenta Petra Pellegriniho v čase, kedy sa v mainstreame stalo normou opakovať klišé o jeho údajnej slabosti či neviditeľnosti. Chmelár sa preto rozhodol otvoriť tému, ktorá presahuje osobu samotného prezidenta a dotýka sa prežitia slovenskej štátnosti. Publicista hneď v úvode rázne odmietol obvinenia z nekritického obdivu voči hlave štátu. Pripomenul, že aj priamo v televíznom štúdiu formuloval celý rad vážnych výhrad voči Petrovi Pellegrinimu. Za vôbec najvážnejšie zlyhanie považuje skutočnosť, že súčasný prezident sa nespráva ako skutočný prezident mieru. V tomto smere, podľa neho Pellegrini, rovnako ako celá vládna koalícia, sklamal nemalú časť svojich voličov, ktorí si plne uvedomujú, že snahy postaviť slovenskú ekonomiku na masívnom zbrojení a vojenskej výrobe sa absolútne nezlučujú s autentickou a dôslednou mierovou politikou. Analytik však zdôraznil, že je obrovský rozdiel medzi vecnou, argumentačne podloženou kritikou a hysterickými osobnými útokmi, ktoré sa na hlavu štátu valia zo všetkých strán. Práve pri príležitosti 2 rokov pôsobenia Petra Pellegriniho v úrade považoval Eduard Chmelár za nutné postaviť sa tejto mediálnej mašinérii na odpor. Väčšina kritiky, ktorej prezident čelí, je podľa neho nespravodlivá, hlboko neodôvodnená a v mnohých prípadoch aj vyslovene vyfabrikovaná v opozičných a mediálnych laboratóriách. Chmelárov hlavný odkaz slovenskej verejnosti je preto mrazivý a naliehavý. Ak budeme takto účelovo a systematicky znevažovať hlavu štátu, v konečnom dôsledku si sami pílime konár pod poslednou ústavnou inštitúciou, ktorá ešte definitívne nerezignovala na celospoločenské zmierenie a ktorá sa reálne usiluje o zníženie napätia v zradikalizovanej slovenskej spoločnosti. To, čo dnes predvádzajú politické tábory, je podľa analytika ukážkou hlbokej politickej nezrelosti. Na jednej strane vidíme vládnu koalíciu, ktorá sa prezidentovi nedôstojne vyhráža, že ak neurobí presne to, čo od neho žiadajú, stráti ich podporu. Na druhej strane stojí opozícia, ktorá hlavu štátu hystericky vyzýva k okamžitému plneniu svojich požiadaviek, pričom každé odmietnutie sprevádza nevídaná sprška osobných urážok a vulgarizmov. Takéto nedôstojné pokrikovanie však hovorí oveľa viac o úbohosti našej politickej kultúry, než o samotnom Petrovi Pellegrinim. Prezident republiky totiž z ústavného princípu nefunguje a ani nesmie fungovať ako predĺžená ruka nejakej strany. Chmelár prizvukuje, že prezident nie je ani koaličný psík na povel, ani opozičný poštový holub, ktorý má len mechanicky prenášať odkazy. Je to hlava štátu, autonómna politická osobnosť s tou najvyššou možnou demokratickou legitimitou, akú občan môže v priamych voľbách odovzdať. Bohužiaľ, podstatná časť slovenskej verejnosti radšej mechanicky opakuje 1000-krát predžuté nezmysly, lži a hlboké predsudky, ktoré bez premýšľania nasala z liberálnych médií. Eduard Chmelár si v tejto súvislosti pomohol citátom slávneho indického filozofa Jidua Krishnamurtiho. Tento mysliteľ ľudí, ktorí úplne stratili schopnosť vlastného kritického úsudku a len pasívne preberajú cudzie schémy a názory, trefne nazýval ľudia z druhej ruky. Zlou správou pre Slovensko je, že takíto ľudia z druhej ruky dnes tvoria väčšinu spoločnosti a formujú verejnú diskusiu. Dobrou správou zostáva, že z tohto začarovaného kruhu lží a všade prítomnej propagandy sa dá úspešne vymaniť. Stačí začať pracovať s reálnymi faktami a číslami. Ako príklad takejto bizarnej lži uviedol Chmelár neustále opakovanie tézy, že Pellegrini je v úrade neviditeľný. Táto neviditeľnosť je však umelo vytvorená, keďže progresívne médiá jeho reálnu činnosť vyslovene sabotujú a ignorujú. Skutočné pôsobenie prezidenta sa pritom dá najlepšie a najobjektívnejšie vyhodnotiť vtedy, ak si pomôžeme tvrdými štatistickými údajmi a porovnáme ich s výkonom predchádzajúcich hlav štátu. Vo svetle týchto nezvratných faktov je mimoriadne pokrytecké, že najmä progresívne Slovensko vyčíta Petrovi Pellegrinimu prešľapy,
ktoré v skutočnosti v plnej miere platia skôr o ich politickej obľúbenkyni a bývalej prezidentke Zuzane Čaputovej. Keď opozícia obviňuje Pellegriniho, že vyšiel z prostredia vládnej koalície a nadržiava jej, analytik sa pýta, z akého prostredia prišla do paláca podpredsedníčka PS Zuzana Čaputová. Kedy sa ona zásadnejšie vymedzila voči chaosu a deštrukcii vlád v rokoch 2020 až 2023, alebo kedy sa aspoň raz postavila proti radikálnej agende progresívneho Slovenska. Peter Pellegrini sa pritom voči súčasnej vláde za 2 roky vymedzil oveľa častejšie a zásadnejšie než Čaputová voči Matovičovi či Hegerovi. Opozícia rada vyťahuje tému financovania kampane, no Chmelár pripomína, že to bol práve tábor Madame Čaputovej, ktorý vymyslel škandalózne obchádzanie pravidiel cez tzv. Príspevky tretích strán, dieru v zákone, ktorú neskôr štát musel legislatívne úplne zakázať. Rovnako škandalózna lož zaznela nedávno vo verejnoprávnej STVR z úst dvorných opozičných politológov, ktorí bez akejkoľvek oponentúry tvrdili, že Zuzana Čaputová navštevovala slovenské regióny častejšie ako súčasný prezident. Čísla však nepustia a hovoria úplný opak. Peter Pellegrini komunikuje so slovenskými samosprávami najintenzívnejšie z celej politickej scény a mestá aj obce sú mu nesmierne vďačné za to, že za ne bojuje v súčasných neistých finančných podmienkach. To isté platí o medzinárodnej diplomácii. Menší počet zahraničných ciest Čaputovej sa hovorcovia snažili smiešne obhajovať pandémiou covidu, no Chmelár hovorí pravdu na rovinu. Bývalá prezidentka cestovala málo jednoducho preto, že neovládala dobre anglický jazyk a s týmto obrovským handicapom sa na medzinárodnej scéne cítila neisto a nekomfortne. Eduard Chmelár na záver zopakoval, že prezident Pellegrini je dnes skutočne posledným vrcholovým politikom, ktorý to s celospoločenským zmierením myslí vážne a koná aktívne. Kým Zuzana Čaputová za celých 5 rokov nezorganizovala ani jeden jediný okrúhly stôl politických strán, Peter Pellegrini ich za necelé 2 roky zorganizoval už 10. Kým ona sa rozprávala výhradne so svojou názorovou bublinou, on hľada dialog so všetkými. Politika je totiž remeslo založené na prísnom manažovaní rozličných skupinových záujmov. Ak namiesto toho budeme s politikou vyrábať marketingové figurky, ktoré diskusiu ochromujú gíčovými kázňami o slušnosti, dobre, zlé a láske, veľmi rýchlo a tvrdo narazíme na realitu. Chrániť prezidenta pred špinavými a účelovými osobnými útokmi opozície tak v konečnom dôsledku znamená chrániť samotný slovenský štát a jeho budúcnosť. Súhlasíte s ostrým vyjadrením Eduarda Chmelára, že útoky na prezidenta Petra Pellegriniho sú len špinavou politickou hrou opozície, ktorá tým v skutočnosti ničí poslednú šancu na zmierenie slovenskej spoločnosti? Myslíte si, že porovnanie s predchádzajúcim pôsobením Zuzany Čaputovej v oblasti regiónov, diplomacie a okrúhlych stolov ukazuje reálnu pravdu o výkone prezidentského úradu? Vyjadrite svoj vlastný názor na toto závažné vystúpenie a zapojte sa do diskusie dole v komentároch. Ak chcete pravidelne sledovať tie najlepšie politické analýzy Eduarda Chmelára, zákulisné informácie z prezidentského paláca a hĺbkové rozbory slovenskej vládnej koalície a opozície v roku 2026, dajte tomuto videu like, kliknite na odber a nezabudnite si zapnúť zvonček spravodajstva, aby vám neušlo žiadne dôležité video. Ďakujem za sledovanie a vidíme sa opäť pri ďalšom komentári.